Matičiari z Devínskej Novej Vsi aj tento rok otvárali plesovú sezónu. Po úvodnom programe sa zábava rozbehla rýchlo a spokojnosť účastníci neskrývali. A ako sa vám páči na plese dnes večer? Keďže to spolu organizujem, tak veľmi musím pochváliť svoj ples. No bavím sa výborne, som tu od 16. hodiny, totižto sme chystali sálu, balóniky, tombolu, sme fúkali všetko. Takže ja už som tu dlho. Najviac sa mi páči taká tá slávnostná atmosféra. Bavíme sa veľmi dobre, hudba je veľmi príjemná, pre nás lahodná, lebo taká pohodová je to, aj teraz počujeme teraz. Takže vyhovuje na to, není tak natlačená sála, je to veľmi dobré. Dobre sa bavím, ako posledných 15 rokov vždy. Veľmi dobre. Otvárame plesovú sezónu cez Matiču. Výborne. Dobre nám hrajú, dobre zábava. Veľmi dobre sa zabávame, je príjemná zábava. No, dneska sa bavíme super. Super. Ja každý rok, naozaj. Veľmi dobrá. Aj hudba je dobrá, aj tak. Dá sa. Veľmi dobre sa tu bavíme, je tu veľmi dobrá spoločnosť na úrovni občerstvenia, na úrovni hudba, takže veľmi dobre. Na Matičiarskom plese sa bavíme každý rok, pravidelne sem chodievame a veľmi dobre. Komentátorka sa mi neviac páčila. Áno. Vy. O plese sme sa porozprávali aj s predsedom miestneho odboru Matice Slovenskej. Zatiaľ sme tak pred polčasom, ale prvý polčas hodnotím dobre. Na úvod plesu vystúpili mažoretky z Devínskej Novej Vsi a myslím si, že to bolo také príjemné osvieženie pre ľudí. Všetko je v poriadku, ples prebieha tak, jak sme si ho predstavovali. Áno, je to vždycky ako začiatkom roka, ako úvod. Myslím, že dávame vždycky, bych povedal, takú latku na to, jak to má asi vypadať. Každým rokom je to, myslím, že lepšie. Ľudia sú podľa všetkých, jak som s nimi rozprával, spokojní. Áno, takže není sú žiadne problémy a som rád, že to takto stále u nás v Matici pokračuje. Obľúbená tombola nesklamala ani tento rok a na hlavnú cenu fúru hnoja si robilo záľusk viacero hostí. Áno, chystáme sa vyhrať fúru hnoja. A máte aj nakúpené lístky na tombolu? Áno, jasné. Aj vyhrávame každý rok. Ste vyhrali aj povestnú vlečku hnoja? Tu nie. Ale v Devíne sme čosi také vyhrali. Chceli sme. Ale vyhrali sme, práve sme to spomínali asi 5 rokov dozadu, veľkého maca. To bola tuším prvá cena. Takže sme mali pri stole takých mladých, tak hneď títo zinkasovali. Máme tutok asi 15? 15 lístkov máme asi. Takže, ale s našim šťastím nič nevyhrajeme. To naše deti nám dali taký príkaz, že musíme vyhrať, tak sme sa snažili. Dúfam, že nám to vyjde. Ja som raz vyhrala kosť pre psa, ale môj pes je taký malý kudrnatý a takú kosť veličajšnú som vyhrala, ani tento nemôže žrať. A tak sa s toho vždycky smejem, no, ale však to na tom nezáleží, ide o tú zábavu. My sme pripravení túto tímovo, takže Uvidíme, dúfajme, že vyhráme niečo. Najdôležitejšia je účasť a to, že sa národ zabaví. A nie, či vyhraje alebo nevyhraje. Čo sa však stane s peniazmi, ktoré sa na tombole vyzbierajú? Čo sa týka lístkov do tomboly, nejde o tú výhru, ale jedná sa tým, myslím, celkové o podporu Matice, aby mala z čoho ako pôsobiť na ten ďalší rok. Ide to na Maticu Slovensku. A možno na budúci pamätník Milana Rastislava Štefánika, ktorý by sme chceli, aby bol vybudovaný k tomu 90. výročiu jeho smrti na tento rok v máji. Keďže od 1. januára ubehlo ešte len niekoľko dní, chceli sme vedieť, či si plesajúci hostia dali do nového roku nejaké predsavzatia a či ich už aj stihli porušiť. Chcel som prestať fajčiť. Napríklad, alebo zmeniť životosprávu. To znamená, že športovať. A začali ste? No športujem, ale neprestal som jesť tak, ako som jedol predtým, takže má to malé účinky. A to predsavzatie je také, že chcel by som trošku tej váhy schudnúť, držať dietu a uvidím, či sa mi to podarí. Môžem sa snažiť. Nie, ja si nedávam už dlho predsavzatia, lebo všetky poruším. Ja sa snažím bez predsavzatí žiť.
No asi, že aj áno. No určite, ako každý rok, že chceme schudnúť. Ja som slúbil manželke, že začnem chudnúť, ale Tak preto sme si prišli na tancu. nejak sa mi to nedarí, ale snažím sa. Zatiaľ sa mi snažím sa tie predsavzatia, ktoré som si dal, plniť a hlavne teda robím všetko preto, aby človek bol zdravý. To znamená, že snažím sa športovať, využívať voľný čas na šport, takže tie predsavzatia, ktoré som si dal, myslím si, že zatiaľ sa mi ich darí plniť. Aj keď to nie je zvykom, výnimočne zaradíme aj jeden pozdrav pre Karolínku. Sme slúbili našej dcere Karolinke, že ju pozdravíme z plesu, tak ju zdravíme. Ahoj Karolinka. Lebo by nás nepustila na ples. Slúbili sme, že zakývame, tak ahoj, aby nás pustila na ples. Tak slúb sme dodržali, ďakujeme. Tohtoročná plesová sezóna v Devínskej je teda oficiálne otvorená a preto neváhajte a utekajte sa zabávať. Ďakujem.